Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. Dnes nás čaká dôležitá téma menom polia. Pole je špeciálna datová štruktúra, v ktorej jedna premenná môže obsahovať niekoľko hodnot. K jednotlivým hodnotám sa pristupuje pomocou indexu, ktorý je uvedený v hranatých zátvorkách. Teraz si vytvoríme premennú typu pole, obsahuje 3 prvky. Index 0, hodnotou bude Jožko. Druhým prvkom pola, čiže prvkom pola s indexom 1, bude Janko. Prehodil som to v porovnaní so vzorom. Na tom vôbec nezáleží, je to len obyčajný príklad. A ešte pridám tretí prvok pola. Menom Mirko. Keby som si chcel dať to pole zobraziť pomocou echo, tak by som nedostal nič užitočné. Zobrazilo by sa mi iba pole. Tak môžem použiť miesto toho funkciu var dump. Je to funkcia, takže musím použiť okolí mena premennej zátvorku. No a už to mám teraz v čitateľnejšej forme. Máme pole troch prvkov. Prvým prvkom pola s indexom 0 je reťazec, ktorý obsahuje Jožko. Táto šeska znamená počet bajtov použitých na tento reťazec. A že boli použité 2 bajty, preto 4 plus 2 je 6. Tu na všetky písmená bol použitý 1 bajt, preto toto číslo zodpovedá počtu znakov. Rovnako je to aj v tomto prípade. Je dôležité si to uvedomiť, že toto číslo odpovedá počtu bajtov, nie počtu znakov. V prípade písmen anglické abecedy môžeme kľudne povedať, že to číslo zodpovedá počtu písmen. Je možné použiť aj jednoduchšiu formu zobrazenia. Použijeme funkciu printAr. Printn zobrazuje informácie o premennej spôsobom, ktorý je čitateľný pre ľudí. Takže print podtržítko R a máme tu jednodušený zápis. Nemáme tu označenie počtu prvkov pola, ani označenie typu hodnot, ani počet bajtov, ktoré treba na zakodovanie príslušného reťazca. Tu sme mali prvky pola rovnakého typu, teraz to zmeníme na prvky rôzneho typu. V niektorých jazykoch toto nie je možné, v jazykoch PHP a JavaScript je to možné. Tak zmeníme Janka na 123 a prvkom pola s indexom 2 bude tiež číslo, ale bude zapísané tým vedeckým zápisom 1,23 krát 10 na 34. Umnožíme, zobrazíme. No a teraz by bolo lepšie použiť to var dump. A vidíme rôzne typy. Prvkom pola s indexom 1 je celé číslo a prvkom pola s indexom 2 je reálne číslo. Zatiaľ sme používali pre index pola iba čísla. Indexom pola môže byť aj reťazec. Takže miesto 0 tam môžeme dať meno. Miesto indexu 1 tam môžeme dať vek. A miesto indexu 2 tam môžeme dať plat a môžeme sa vrátiť k tomu zápisu pomocou printr. Pole sa dá inicializovať niekoľkými spôsobmi. Prvý spôsob inicializácie je priradením hodnot jednotlivým prvkom, to sme doteraz robili. Indexovanie pola začína od prvého voľného indexu, v tomto prípade od 0. Tak vrátime sa späť k indexu 0 a tu nezadáme žiadny index. Nezadáme index 1, nezadáme index 2 a dáme si to zobraziť a vidíme, že tie indexy sú priradené automaticky. Teraz si ukážeme úsporný zápis pola. Napíšeme
meno premennej a array a v okrúhlej zátvorke napíšeme prvky pola. V mojom prípade tu budú tri reťazce. Prvým reťazcom bude Janko, druhým Joško a tretím Mirko. Uložím, opravím. A vidím, že tie indexy doplní PHP automaticky. Tak si ukážeme úsporný zápis inicializácie pola od iného indexu, napríklad od indexu 2. To sa robí nasledovným spôsobom. Napíšeme index a potom šipku. K indexu 2 bude hodnota Janko. Potom preskočíme až na index 5. Tam bude hodnota Joško. K Mirkovi nepridadíme žiadny index a pridáme ešte ďalší prvok, ktorý bude mať reťazcový index a ten index bude posledný. A hodnotou bude podľa tohto príkladu AAA, ale keďže je to posledný, ja dám radšej ZZZ. Uložím a máme indexy 2, 5 a indexovanie potom pokračuje 6. Pri Mirkovi sme ten index vynechali, PHP doplní 6. No a pre tento reťazec ZZZ je index posledný. Indexom je reťazec. PHP pozná aj viacrozmerné pole, tak ideme vytvoriť to viacrozmerné pole. Nazveme ho matica. Tak bude to pole, ktoré bude obsahovať ďalšie polia. A prvkami toho prvého pola budú čísla 1, 2, 3. Nasleduje ďalší prvok pola, ktorým bude tiež pole. Mohli by sme to písať takto do riadku, ale aby to bolo prehľadnejšie, aby bolo vidieť tú maticu, tak to dám pekne pod seba. A prvkami budú čísla 4, 5, 6. A ešte dáme jeden prvok. A tiež to umiestním pekne pod seba. Sedem, osem, deväť. Ešte musím zmeniť toto na maticu. A máme tu pole poli. Prvým prvkom pola je pole. Aj druhým prvkom pola je pole. Aj tretím prvkom pola je pole. K jednotlivým prvkom pola pristupujeme pomocou dvojitého indexu. Napríklad, keď chceme pristúpiť tejto šeske, tak najskôr sa musíme dostať k tomuto prvku pola a v tom prvku pola k tomuto prvku. Takže použijeme indexy 1 a 2. Tak dáme si najskôr zobraziť druhý prvok pola, čiže prvok pola s indexom 1. Je to presne tak. Je to pole s tromi prvkami a v tom poli sa chceme teraz dostať k tejto šeske. Takže tu ešte pridáme ďalšie hranaté zátvorky a dvojku. A máme tu šesku.